Takže začíname náš malý road trip. Máme pred sebou 2 dní. Vyrazili sme z Bratislavy. Našou finálnou destináciou budú Benátky. Dneska prespávame v malom rakúskom mestečku, ktoré sa volá Villach. Po ceste zastavíme sa na najvyššej drevenej rozhľadni Pyramidenkögel a uvidíme, na čo ešte budeme mať náladu. Je žena, že chodím vtipne pod exprese. No a sem sa chceme dostať. Hlavne, čo potrebujeme nájsť. Záchody. Dôležitá vec. Potrebujeme nájsť kasu. No, to bolo popísané v komentároch ako adrenalinový zážitok. Takže pre tých, ktorí sa boja výšky, asi nie je najvhodnejšia atrakcia. Považuje sa tu za najvyššiu drevenú rozhľadňu na svete. A takýto máme krásny výhľad celku. Zvuk toho dreva. Sú tu mapky, ktoré ukazujú, čo vidíme. No ale tieto názvy sa ani nebudem snažiť vyslovovať. Keč krse. Začínam mať pocit, že som na dovolenke. Ako wow efekt som nedostala, ale aspoň som dostala, že pocit, že na dovolenke. Success. Tam tu stojí naše auto. Prechádzka je najlepší liek. Túto frázu tu vraj nechal olympijský šampión, ktorý sa snažil motivovať ľudí chodiť na túto väžu pešo. Optimista. Nie, tak to funguje v praxi. Tu to budem byť. To tu spravíš obývačku, nie? Je super, že máme takýto option, že keď... V zime. Hej. Cez zimu, keď fúka vietor, keď prší. Hej, je to premyslené dobre.
Aj to, že ten výťah je prístupný pre malomobilných ľudí. Alebo pre ľudí, ktorí deň pred dovolenkou si poriadne a poctivo zacvičili let v posilke. Takže Peťko ide dole výťahom, ja pôjdem pozrieť pešo. Za 5 eur sa dá zviesť touto najvyššou šmíkalou v Európe. Výška je 52 metrov, dĺžka asi 120 a tak približne 20 sekúnd radosti. Čau. Tu mi chýbal. Čakajte víc telefonový. Chýbal som ti. Takže druhá zastávka na našej ceste, v podstate nepotrebná, ešte by sme to dali do hotela, ale zastavili sme sa nabiť, aby sme ráno mohli priamo ísť cestou do Talianska. Asi nemám čo veľmi k tomu povedať, iba to, že mi konečne prepína a chytám správnu dovolenkovú náladu. Vidíme sa zase neskôr. Čo máme ráno ďalšieho dňa, prespávali sme v Rakúsku, kúsok od Villach. Mestečka Villach. Pre nevzdelané mestské deti, ako sme boli my, v Rakúsku relatívne bežný model hotelov, alebo teda ubytovacích zariadení je ten, že ľudia majú v podstate multigeneračné veľké farmárske domy, kde si viete prenajať izbu kompletne zariadenú s vlastnou kúpeľňou so všetkým. Ale aj v rámci tohto našeho domčeku máme v podstate 3 generácie rodinu, ktorá žije spolu, majú 2 traktory a starajú sa tu o pôdu, ktorú majú okolo, majú dole kone, ovce, kozy, nejaké kravičky. A je to naozaj pre ľudí, ako sme my, obklopení betónovou džunglou, celkom zážitok s nádhernými výhľadmi a budeme vyrážať ďalej smerom na Taliansko. Je aj tuto vo farmárskom domčeku máme tabulu so všetkými kopcami, ktoré vidieť v okolí. Rakúšani si dávajú záležať na drobnostiach.
Výhody tohto ubytovania sú naozaj to, že človek v prírode ďaleko od ciest so zlým signálom, čiže pokiaľ hľadáte niečo, kde sa viete schovať pred civilizáciou a viete tam ostať pár dní alebo ako my na prespate, tak je to úžasné miesto na to. Výhodom tohto ubytovania by som určite odniesla to, že je tam strašne ticho. Ako naozaj v noci není počuť nič, počuť šum vo vlastnej hlave. Tak ticho tam je. Pre ľudí, ktorí sú ohúčaní veľkým mestom, to môže byť naozaj nový zážitok. Aj keď my si myslíme, že máme lokalitu, ktorá je tichá v rámci Bratislavy. Čiže nám sa veľmi páčilo to, že boli tam krásne výhľady. Na raňajky, ktoré boli v rámci ceny, sme mali domáce syry, mlieka a malo to taký štýl asi ako raňajky u babičky, keď si dáte. Link na toto naše konkrétne ubytovanie, pokiaľ budete mať záujem špecificky o toto, tak dáme dole do popisu. A sme späť po tunnel break. Samozrejme to má ale aj nejaké nevýhody. Pokiaľ idete takto do prírody, treba počítať s tým, že je to farmársky dom, sú tam zvieratá, môže sa stať, že vám zavanie nejaký smrad hnoja. Ste v prírode, čiže tí ľudia, čo nemajú radi hmyz, komáre, tak môže to byť negat. Naše odporúčanie, určite si zoberte nejaký repelent alebo také tie zástrčkové zabíjače, odparníky, fumigátor na hmyz. Aj my sme v noci pred spaním zabudli, nezapli sme to dostatočne skoro a dopadlo to potom tak, že sme zabili 4 komáre. Ďalší highlight pre mňa osobné sú 3 rôzne mačky, ktoré sme vyháňali spod auta. No sa im asi páčila teplá batéria elektromobilu. Takže tiež dôležitá vec, dávajte vždy pozor na zvieratá, keď štartujete auto. Attendere, validazione carta in corso. Pohľadať sa plnka. Chcem zaparkovať. Musíme stať v rade, nemám kde nabíjať. No. To musíš dať tak. Dobre. Máme dneska kopec času, takže ideme pozrieť ďalšiu zaujímavú lokalitu, zámok Miramare pri Trieste. No a tuto dole teraz je jedna, lebo do druhej strany by mali byť free parkoviska technicky. Inak cítiš vôňu týchto rôznych voľných byliniek. Tento krásny park pri zámku tiež bol vysadený od nuly a väčšina rastlín sú pôvodom z rôznych krajov sveta, z Afriky, z Ázie, z Ameriky. Vôbec nie sú prirodzené pre túto oblasť.
Mne osobne tento zámok veľmi pripomína zámok, ktorý sa volá Lastovičie hniezdo v Kríme, kam som ja chodila ako malé dieťa s mojou mamou a so starkou. Tento zámok je starší, asi o pol storočia. Tento bol postavený koncom 19. storočia a zámok v Kríme bol postavený začiatkom 20. Ale pre mňa tento balkónik nad morom, aj tento výhľad veľmi pripomína detstvo. No, po návšteve zámku nám vyhľadlo, takže sme sa dostavili na najbližší Supercharger. Nepotrebovali sme, ale prišli sme, najedli sme sa v reštaurácii v takom malom outlet mestečku v Taliansku a ideme teraz do mestečka, ktoré je z polovice 16. storočia a z pohľadu zhora vyzerá ako hviezda. Bolo to, že to mestečko bolo vytvorené počas doby renesansu ako príklad dokonalého rozloženia mesta. Takže uvidíme. Dúfam, že sa nám podarí tam polietať dronom a uvidieť to mesto z hora, či naozaj to vyzerá ako hviezda, či sa im podaril ten experiment. Mesto bolo postavené s použitím všetkých vojenských inovácií 16. storočia a bolo myslené ako obranné mesto. Zaujímavý fakt, na Slovensku máme mesto dvojičku Palmanovi, je to mesto Nové Zámky. Ale úprimne, keď vidím okolie tej budovy, tak asi Nové Zámky sú vo výrazne lepšom stave ako Palmanova. V našej dobe vyzerá, že toto mesto funguje skôr ako domov pre festivály a rôzne podujatia. Ako vidíme, že sa pripravujú na nejaký festival, ale bohužiaľ dneska nemáme čas ostať a pozrieť. Tak možno prídeme na budúce. Vonku je tak nehumánne teplo, že som není ochotný ani vychádzať von. Ostávame vo vnútri. Toto je naše posledné nabíjanie. Do hotela to už máme len pár kilometrov, vychádza to nejakých 13 minút. Ideme nabiť auto na 80% tak, aby nám auto ostalo v podstate niekoľko dní so Sentry modom v pohode stáť, bez toho, aby sme to museli riešiť. Absolútne nechápem, prečo sa sem trepú ľudia do toho Talianska, keď je to tak hnusne teplo. Majiteľka hotelu nám povedala, že je to zrekonštruovaná historická budova. A je to fakt jeden z najlepších hotelov, v ktorých som kedykoľvek bývala. Na Peťko si našiel háky na uteráky v kúpeľne, takže výber hotela považujeme za úspech. Aby sme oslávili náš úspešný výlet, sme išli na vynikajúcu pizzu s medom, kúsok od nášho hotelu. A tešíme sa ďalší deň na Benátky. Takže vidíme sa v ďalšom videu.